Čaute. Čo hovoríte na moje nové YouTube-ové štúdio? Ako sa vám to páči? No a ešte tam niečo chýba? Až teraz je to štúdio. Takže, máme tu fľašu reprezentatívnu a poďme si niečo povedať. Dneska vidíte, že som vonku, som na chate pod chlebom a odtiaľ to uvidíte tým na výlet, ale napadla ma ešte jedna téma, ktorá celkom hodí k aktuálnom obdobiu a to sa týka najmä zimného tréningu a najmä to môže zaujímať tých, ktorí radi zlepšujú svoju kondíciu a chcú sa teda dobre pripraviť na ďalšiu sezónu a myslím, že to im môže trochu pomôcť. Samozrejme, téma tréningu je veľmi komplexná záležitosť, ale dnes ma napadlo vypichnúť pár takých najčastejších chyb, ktoré sa opakujú pri zimnom tréningu a samozrejme tie chyby som robil aj ja, niekedy ich ešte aj spravím, takže na rozdiel nie sú najmudrejší, ale myslím, že je fajn sa poučiť z chyb iných, takže poďme sa na to pozrieť. Úplne základným, čo veľa ľudí robí zle, je, že keď si trošku oddychnete na tú jeseň, tak samozrejme ste namotivovaní do toho tréningu a potom keď sa o to pustíte, tak chcete hneď všetko a prvou chybou je zbytočne veľké objemy na bicykli v zime. Naozaj, áno, pokiaľ pekne jazdíte pre zabavu, ale rozhodne sa nemusíte trápiť na bicykli 3-4 hodiny v zime, v mraze a neviem ako, len preto, aby ste teda najazdili nejaký objem, to vôbec nie je potrebné. Rozhodne sa nechajte ani znechutiť, keď vidíte, že vaši kamaráti niekde na Strave alebo kde dávajú neviem aké výjazdy, tak naozaj nerobte si z toho ťažkú hlavu a na to ešte príde čas, akurát si to znechutíte. To, že to napríklad robia profici a tak ďalej, to je úplne niečo iné, pretože oni musia byť vo forme už pomaly vo februári, im začínajú niekde preteky, niekde v Austrálii a tak ďalej. A jarné klasiky, ktoré začínajú v podstate hneď skoro na jar, ale pre bežného objazdca tie podujatia začínajú v podstate apríl, máj a tak ďalej. Takže naozaj je dosť toho času a nemusíte to preháňať. Ďalšou takou veľkou chybou je nevyužívanie doplnkových aktivít. S tým súvisí posledne trošku aj, čo som hovoril predtým. Naozaj zima, jeseň, zima, aj začiatok v podstate roka je naozaj ideálny čas na to, aby ste zaťažovali svoje telo iným spôsobom. Sú rôzne doplnkové aktivity, sem patrí turistika, beh, ski alebo bežky a tak ďalej a nimi viete krásne rozvíjať vytrvalosť. Napríklad o tom som robil jedno videjko, hore bude link, môžete si to pozrieť. Napríklad o ski alpe, rovnako výborný spôsob, ako sa trošku dostať do zaťažiť iné svaly je beh. Koho zaujíma trošku viacej o základov behu, mám na to zase článok, ktorý opäť si môžete pozrieť, kde sa trošku dozviete, ako začať a ako si to hlavne neznechutiť. Ale dôležité je to, aby ste to telo zaťažovali rôznymi spôsobmi. Myslím, že vám po tých rokoch poďakuje a hlavne je to dôležité aj z toho, aby ste si udržali motiváciu, pretože naozaj ničiť sa napríklad nejaké dlhé hodiny na trenažéri alebo naozaj to preháňať týmto spôsobom nie je dobré. Už len kvôli tej motivácii, aby ste to telo zaťažili inak. A potom, keď príde ten správny čas, tak by ste mali chuť to naozaj rozbaliť na tom bajku a neboli ste z toho úplne ubytí. Takže naozaj doplnkových aktivít sa nebojte a hlavne využite ich jednoduchosť a to, že si môžete napríklad odbehať v podstate za každých podmienok, rovnako turistika a tak ďalej. Je to vôbec, nie je to závislé až tak na tom blate a mokré a tieto veci, ktoré naozaj to jazdenie vedia skomplikovať, tak prečo to nerobiť jednoduchšie a ešte sa u toho aj pekne zabaviť. Ďalšou chybou, ktorú som robil aj ja, je podceňovanie silového tréningu. Naozaj na ten silový tréning je viacero názorov. Kedy si to bolo také, že to netreba, teraz zase treba. Boli také názory, že na to, aby ste mohli bicyklovať stačí, keď sa viete zdvihnúť zo stoličky a tak ďalej. A naozaj v súčasnosti sa opäť prichádza na to, že ten silový tréning je naozaj výborný pre zvýšenie výkonnosti. O tom sa budeme o tomto venovať aj ďalej. Chcem spraviť ďalšie video konkrétne o posilovaní, pretože mám aj vlastnú skúsenosť. Napríklad 2 roky dozadu som viacej drtil silový tréning a myslím, že tá sezóna bola lepšia. Minulý rok som to trošku podcenil a cítil som, že mi tomu niečo chýbalo, takže je tam aj tá vlastná skúsenosť a môžem povedať, že má to zmysel. Rozhodne to netreba preháňať, nie je to žiadna kulturistika. Naozaj o tom si povieme bližšie neskôr, ale na čo chcem zamerať, tak než sa k tomu dostaneme, tak si skúste aspoň, ak máte o to záujem,
pozrieť si a nacvičiť si techniku základných cyklov, ako je drep, mŕtvy ťah, leg press, výpady. Ide o to, že tie prvé cvičenia sú aj také, že aj keď to budete cvičiť úplne minimálnou váhou, v podstate len styčkou, tak budete mať takú svalovicu. Takže naozaj ide o to naučiť tú techniku a na to ideálne poprosiť niekoho, napríklad aj trénera, nejakého si najať a mu dáte nejaké peniaze, ale tá technika je dôležitá a nejak jedna hodinka, dve vám pomôže a potom už v podstate sám opakuje to isté dokola, takže naozaj nebojte sa poprosiť niekoho o pomoc v tomto prípade a myslím, že vám to môže pomôcť. Následne, keď prekonáte tu tie začiatky, tak potom už sa dostanete k tej zvyšovanie tej hmotnosti a o tom si povieme teda na budúce. Takže za mňa začnite pomaličky, rozhýbte sa, prekonajte tie prvé svalovice a v ďalšom videu si potom povieme, ako ten silový tréning napasovať na ten cyklistický. A hlavne teda preto, aby vám to pomohlo rozvíjať výkonnosť na bicykli. Ďalšia vec, ktorú ľudia veľmi často robia je, že keď začnú trénovať, potom na jeseň zimu, tak porovnávajú svoju výkonnosť takú, ktorú mal napríklad v lete, keď ste boli trošku viac vo forme, napríklad dajú si nejaký kopec, porovnajú si to a zistia, že Pane Bože, išli to oveľa pomalšie a tak ďalej a už sú v strese v tom, že musí začať makať, lebo to nedobehnú. Naozaj nechajte tú výkonnosť, nech trochu klesne, to vôbec nie je nič zlé, tak to má byť, výkonnosť klesne, ale potom pekne budete budovať a následne to spravíte tak, že tá výkonnosť bude zase o niečo vyššia ako predtým, ale samozrejme tým správnym tréningom a postupne. Takže vôbec neporovnajte si tieto dva svety, leto, zima. Naozaj verte tomu tréningu a budujte to pekne postupne. A ďalšia vec, ktorá súvisí so zimou a tréningom, je častejšia náchylnosť na chorobu. Naozaj to som tiež veľká dobil chybu to, že som nevnímal tie signály toho tela, keď bolo unavené, tak som to preháňal. Napríklad trénoval som aj vtedy, keď som bol veľakrát chorý. Naozaj to nie je dobré, to nerobte. Bytočne si ale môžete zavariť. Nemusíte sa to stať hneď, ale sa to proste nazbierajte si to a niekedy sa vám to neskôr vypomstí. Takže naozaj, ak chcete, že nás niečo lezie, dajte si chvíľku oddych. Naozaj tú kondíciu za 4-5 dní ani týždeň nestratíte. Skôr sa stane to, že keď budete trénovať cez chorobu, tak si uškodíte neskôr. Samozrejme, keď už sa cítite lepšie, tak nemusíte stále ležať doma, môžete pomaličky začať postupne, hlavne v nízkej intenzite a rozhodne v tých prvých fázach tej choroby to nepreháňajte a ideálne dajte si úplne oddych a myslím, že to bude ďaleko lepšie. A ešte jedna vec na záver, veľmi dôležitý bod a to, tréning si neznechuťte, ale spravte si ho tak, aby vás bavil. Nie sme profesionáli, nikto nás na to neplatí za tie výkony väčšinou, takže dôležité je to, aby vás ten tréning bavil, aby ste si našli ten rozumný kompromis. Napríklad ja to mám tak, že sa snažím nájsť ako ten systém v tom, tak aj tú radosť. Takže mám napríklad nejaké, poviem si, že aspoň dvakrát do týždňa pôjdem do posilky, raz nejaký dlhší tréning a raz niečo iné. Tým pádom mám nejakú tú štruktúru, ktorej sa snažím nejako držať, ale to ostatné si mixujem podľa toho, aké sú podmienky, na čo mám chuť a hlavne preto, aby ma to bavilo. Takže nie je dobré mať úplne len striktný plán, držať sa ho. Rovnako nefunguje ani to, keď si robíte úplne čo chcete. Teda aspoň to je moja skúsenosť. Ideálne je taký ten rozumný stav, kedy tam máte tú štruktúru, ale pritom vás to stále baví a myslím, že to je spôsob, ako neustále napredovať a ako si tú motiváciu udržať čo najdlhšie. Dúfam, že vám teda toto videjko trošku pomohlo. Veľa z tých chýb som robil na vlastnej koži, tak myslím, že je fajn, keď sa z toho poučíte a hlavne postupne hýbte, trénujte sa, robte si ten tréning zábavným a myslím, že to potom pôjde. Takže dúfam, že sa vám aj moje YouTube štúdio dneska páčilo a už tu začína byť celkom kosa, tak je najvyšší čas ísť dolu. Tak, čaute a držte sa.